Čaute, tu je Chalid a chcem vám povedať jednu správu. Takže dávam si prázdninovú prestávku, pretože ma teraz prestalo baviť natáčanie, možno v septembri sa znova vrátim. To z prázdniny teraz možno budete vidieť asi tak 3 videá, čo budem na dovolenke alebo tak. A no, to by bolo všetko, takže možno aj skončím s natáčaním, ale keby, tak vám to oznámim. A to je všetko, takže adios mia, adios mia, adios mia, adios mia, taratata. Ozaj, aké ste mali vysvedčenie? Ja vám moje vysvedčenie ukážem. Všade stratol som moje vysvedčenie, ale nerobím si srandu, neviem teraz kde. Ja som mal 1 štvorku, 5 jednotiek, 5 dvojok a neviem koľko. 3 trojky, áno. A aké ste mali vy? Píšte mi to do komentáru. Možno spojíme. A chcel by som dať Rhododendron Challenge. Takže koľkokrát to treba povedať? 10? Dobre. Rhododendron, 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 Rhododendron. Sakra. Fail. Takže ešte dáme jeden challenge. To je taký challenge na rozlúčku, chápete? Takže ideme do kuchyne. Ideme potichu do kuchyne. Potichu do kuchyne ideme. Potichu do kuchyne ideme. Keď už sme v kuchyni, tak počkajte, je chladnička tu. Máme chladnička. No, takže chladnička tu máme tribičku, tak. A špeciálne som si tu nechal jednu vec. Žiadny šelič nebude, robil som si z vás strany, takže čaute.